Bam, čaťte, gogo a vítajte pri ďalšej epizóde GTAčka. Dneska som tu bohužiaľ sám, chýba mi tu moja druhá polovička GTAčkovská, Selasi, dúfam, že to zmoderujem pre vás, pohodička, že vás to bude baviť aj bez neho. Nie mi to ľúto, ale Selasi má v poslednej dobe menej času, tak sa nemohol dostaviť a keďže býva úplne na druhej strane mesta a má fakt úplne nabitý deň, tak sa ku mne nestíha dostať, aby sme to nahrali. Takže budem musieť nahradiť aj Selasiho. Sej, zdravím vás priateľa, felácia, felačky a vítajte pri ďalšej epizóde GTAčka, tuto s Gogoušom. Ja viem, že mi to moc nejde a že to nevyzerá jak dready, ale nenašiel som nič iné ako afro. Dobre, tak sa do toho pustíme, hráme zase za Michaela a prvýkrát asi začíname od saveu, kedy je v noci vonku. Zbal blbosť, kedy je vonku noc. Tak, výborne, zoberieme toto auto a ideme si vyznačiť na mapke, že kam ideme na misiu. Minule sme naposledy, myslím, že spravili tú misiu. To už bolo dobre dávno, fú, bola teraz medzera GTAčka. Selasi, ty prasiak. A sme robili tú misiu pre Lestera, tak ideme pokračovať pre Lestera, lebo Lester je týpek. A išlo tam o to, že sme trošku urobili modifikáciu telefónu, aby vybuchol na prezentácii. A odpalil tomu, čo to predvázal hlavu. Bolo to dosť drsné, zo Selasi sme to vôbec nečakali a ja som práve niekomu skoro vošiel do záhrady. To je krása. Pohodičke. To GTAčko je dosť iné, keď som tu sám, lebo na tú komunikáciu nemám s kým sa baviť o tom, čo sa deje, takže som sám. To je hrozné. Nevadí, pokúsim sa to zvládnuť. A ideme za Lesterom. To je ten týpek, čo ledva chodí, taký pribratý a má krásne bilky a ja som razil do stromu. Tak sa k vám vrátim, keď tam budem. Akurát teraz o tom hovoria v rádiu, čo sme spravili v minulej misii a dobre to prirovnali, že mal svoje dáta po celom pódiu roztrieskané. Jeho mozog, you get it? Moderátorka zabila. Si robíš prdel, toto ma zabilo? Však mám také dobré tenisky, že to ma nemohlo zabiť toto. Druhýkrát sa mi už nechcelo ísť pešo, tak som sa rozhodol to trošku skrátiť, snad mi to nesazlievate a musím ísť priamo dolu. Neeee, som to preletel. Ježiš, moje vtáčie skilly nedosahujú správneho levelu, doprčím, teraz narazím do nejakej budovy alebo billboardu. Ne, to musím vytočiť. To dám. Presne tam, kam som sa mal dostať. Videli ste tie textúry, ešte sa nestihli načítať, ak rýchlo som priletel. Krása, som skončil nejakej starej stodole pri smetiaku. A ešte mi zostáva nesmrteľnosť na 5 minút. Tak dúfam, že to nebudete brať ako čítovanie. Ja to kľudne deaktivujem, to iba kvôli tomu Skyfallu, aby som to prežil. Takže, ak chcete vieť cheat, tak je to doprava, X, doprava, doľava, doprava, R1, doprava, doľava, X, trojuholník. Tadá! Lester, si v tejto konzerve? Asi ne, no. To je najlepšia vec na GTAčku. Bežite, bežite, bežite. Ups, spotkol som sa. Počkaj. Ups! Jak mi to nejde? Á, to je ono. That's that shit. Toto podkyňanie je najlepšia vec. Hups, shooter! Počkaj, výborne, ale nejak mi to dneska nejde. Dneska nech som vo svojej forme. Tak dovnútra, zalez tým, hop. OK, dobre, čau. Tak mi povedal, že vyzerám hrozne a že sa musím ísť prezliť a chcem robiť túto misiu. A ja sa mu fakt nečudujem, lebo vyzerám hrozne a škoda, že ma nenapadlo pre túto misiu sa ísť prezliecť. Teraz to je zase 2000 rokov navyše. I've not gotten tutu. Not good, don't kick me, no, it's not good. Ja nechcem Prius, však to je hrozné auto. Ne, to radšej pešo. Come on, dobrý. Nešti v strede cesty. Everybody do the dance. Som ho netrafil k tomu a on odišiel. Kopne vedľa neho do steny, on začne zdrhať. GTA is the best. You can have a rest. Dobre. Dobrý, mal by som zájem o nejaké krásne polobotky, ktoré by mi ladili k mojim ostrým elfským ušiam. Máte niečo na sklade? Áno, ventilátor je veľmi krásny, presne ten som hľadal. Ne, neviem, nemajú tu obleky, tak skúsim si iba vyskúšať topánky. A vždycky, keď si skúša topánky, si dá oblek. O tom tu hovorím, toto je najlepší book. Tada, ne, sakra, nenechal si ho. Už som sa potešil. Tak si budem musieť kúpiť topánky kvôli tomu. Tak si dáme tieto šedé, budem hipstáš. Víte? A už mám prezlečené za oblek. Najlepšia skratka, ani nemusím ísť domov. Tadá! What? Sa zakuktala, lebo nevedela, čo tu stváram.
Dobrý, máte krásnu ruku. A nemusíte mi ju strkať tam, do mojej ruky. Hello? Oh, sorry. Ale kúka po ňom, jak túžobne. What? Oh, sorry. I want to kill all the world. I want to kill all humanity. Humanity must die. Michael is the best. Díky za nákup, bolo to výborné. Tak máme svoje polobotky. A keď už ich máme, tak môžeme niekoho poriadne nakopnúť do hlavičky. Mario? BANGOM! Dobre, to nebol síce kop do hlavičky, ale bol to krásne pokreslený polobot a zoberieme si túto Jeep. Land Rover. Je to fejkový Land Rover. Volá sa, že Gallivanter Beller SUV. Krása. Konečne nejaké normálne auto a ne Prius. Damn Rasta man had this car before I stole it. Woo! Tomu sa hovorí trojitá piruetka, diváci. A teraz nejak luxusne zaparkujem. Tak, to je najluxusnejšie parkovanie, ktoré ste kedy videli. A ešte k tomu v priestore, ktorý je vyznačený. No parking! Práve som si úplne vyleštil svoje ego týmto kúskom. Dobrý, vidíte tie polobotky? Už ne. Hej! Dobre, ten dostal krásnu za uško. Takú som ja dostával od učiteľky na základnej. Preto ju naši zažalovali. To je žalostné. OK! Otvor sa! Sezam, otvor sa! Hej, funguje to! Ja som ju nakopol. Hej! Hej, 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 hej! Dokoľ si začínaš? Ja mám poloboty, ty ne? Ha? Jakú do vajec dostal? OK, ďalšie generácie cestárov sa nenarodia. A teraz musím jak rozkopať tú bránku, aby sa zase otvorila. Predtým sa mi to podarilo. Jak som to spravil? A? Stačí nakopnúť bránu, ona sa otvorí. Hej! To je aké super. V pohode. Akože lepšie by bolo síce, keby normálne chytil ruku a potiahol, ale čo už. To je aké auto? To som ešte ani nevidel, myslím. Vyzerá jak Mustang. Ja vlastne to sú policajti v kryti. Doprčiť. Už nechcem to auto, keď je ešte plné policajtov. Oh shit. Sú za mnou. Teraz som invisible. Nikto ma nevidí v týchto krikoch. Sa mi iba zdá. Oni odhalili moje krytie! Jak sa to stalo? Však som úplne neviditeľný. Ty si taký... žalud. Ja neviem, ak ťa mám nazvať, ak som sa prezliekol. Však to je smart outfit. Ešte ma zastrelia kvôli tebe, Lester, Krima. To čo je? To je nejaká čínska továreň? Manufaktúra? Na svoje kryty? Aspoň by mi mohli nejaký dať zadarmo, aby som mohli ísť na misiu. Ja sa fakt nechcem ísť prezliekať zase. To prčí. Policajná brutalita, o tom tu hovorím. Ne, zostreli mi žehličku. Už nemá zmysel žiť. Wait for me. Wait for me, people. I'm a good person. Wait for me. On ešte volá počas toho, jak zdrhal. To je dobrý pako. A žili šťastne až do smrti. Ležali spolu na betóne. Janko a Marienka. Slow motion! Jo, dal som stunt! Jo, sorry kámo, že som ti narazil auto, máš ho krásne. Ale dal som stunt a zlepšil sa mi driving skill. Woo! That's how we do it! Tak teraz sa auto chytilo pravý šmrn z pomalej úprave. Vylepšený motor, odsávanie z kapoty, lepší klaxon pre pravých chlapov. Ženy, traste sa, odhadzujte podprsenky, Gogo sa blíži. Dobrý slečna, našla by ste si chvíľočku a vyjadrila by ste sa k tomuto krásnemu autu? Je krásne, že? Nechcete si nasadnúť náhodou? A? Ej, čo sa ti na ňom nepáči, však je krásne. Mám ho na splátky, ej, kam bežíš, rúženo? Daj, bič! Nikto nebude utekať od Goga, keď má krásne auto. Dobrý mladá slečna, našla by ste si minútu času, aby ste sa vyjadrila k tomuto krásnemu autu. Čo si o tom myslíte? Išla by ste so mnou na rande? Ha? Ty šlapka!
To je ono, konečne správna ženská, Instagram Macar. Hej, nasadni. Však si ma odfotila pod so mnou. Budem mať romantickú svadobnú cestu, nechod nikam, ne? Dobrý deň, slečna. Mali by ste minútu času, aby ste sa vyjadrila k tomuto krásnemu autu? Dobrý slečna, našla by ste si minútu času, aby ste sa vyjadrila k tomuto krásnemu autu? Čo si o to myslíte? Beriem to ako plný súhlas ku kráse. Tak, a konečne si môžeme prezliecť ten oblek sakra. Čo je pre neho správny oblek? Full suit. Dobre, dáme full suit. Topa suit. Dáme toto. Dobre. Je to celé zladené aj s topánkami. Ak mu už toto nebude vyhovovať, tak ja fakt neviem, či si mám dať diamantové brightlingy, náušnice až po podlahu a potom prídem s veľkým výstrihom, že dobrý, tu je Michael. Naservirujte si ma. Dobrý deň, slečny, vonku máme naozaj krásne. Našli by ste si minútu času a vyjadrili by ste sa k tomuto krásnemu vozu? Hej, si robíte prdel, však to je kus umenia. Dobrý, slečny. Nech sa darí, Janko, dobre, čo v práci, to ide manželka, poslúcha, výborne. Zdarec! Páči sa vám tu? Dneska je tak obzvlášť krásne, že áno, Johnny. Jaj, taký pokojný deň bez žiadnych nehôd. Fakt som šťastný, že môžem žiť v takom krásnom meste s môjim milovaným vozidlom a rádiom Rebel. Ahoj, študenti, máte sa? Dobrý pán autobusár, žene to ide? Nepíšte si na mobile v strede cesty. Ďakujem. Spôsobíte menej nehôd. Si myslíš, že ma trhneš? Si mi... Ah, sakra, trhol ma! Jaj, to je tak krásny deň. Naozaj si vychutnám tieto pomalé jazdy v tomto krásnom meste. Fakt dúfam, že sa nikto neponáhla do práce. Toto je môj vláčik lásky, čo je za mnou. Dobrý! Nemusíte ísť do práce o 7, že ne? To je v pohode. Urobíme si krásnu prehliadku mesta, čo vy na to? Rádio Rebel. Shit! Ja vám pomôžem, slečna! Gogo, alias Batman, posviem, kedy ho dostane. Hej, hajzle, vráť tej krásnej slečne peňaženku. Poď sem! Poď sem! Tak. A zas a raz vyhráva spravodlivosť. Hej, počkaj, poď sem! Tak, dobre. A zas a raz vyhráva spravodlivosť. A teraz tú peňaženku nechám. Si myslíš, že ma trhneš? Si myslíš, že máš lepšie auto? Shit! Trhol ma, ty cheater, to sa nepočíta. Dobrý, vy tu robíte prednášku o tráve? Dobre, tak počkajte, kým zaparkujem na ideálne miesto. Tak, to je krásne. A ideme na to. Som zvedavý, o čom tu ten týpek prednáša. No, čo ti ide, prezentuj. Jasné, že môžeš. On mi poskytol cestu do neba. This is what I'm talking about. I don't give a fuck. Oh, joint. They rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fanny. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. Ale nevyzerá na huliča, však je úplne mega slušný, ty kokos. Akože netvrím, že všetci huliči nejsú, ale tak. I got things to take care of in a little place called reality. You wanna drive? Dáš si maličkého? I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. Úplne jak z teleshoppingu Horse Puchs. Toto není droga. Toto je mana. Je to liečivé, krásne, aerodynamické a zlepšuje to trávenie. Daj to sem. Michael sa podvolil, tak to má byť. Oni sa tam akože v strede parku zapália. Dobrý králisovia. A už začíname mať stavy. Si robíš prdel, to sú jaké stavy, všetko rúžové. Začína... Ja mám machine gun! Jaký aliens? Si robíš prdel, mimozemšťania? Jaké super, aké majú dlhé hlavy. To je mega. Lepšiu vec ani do GTAčka nemohli dať. Chikagun! Jaké super. Prvýkrát skúšam minigun v GTA 5 a musím povedať, že to mega. Come here. Come here, aliens. Come to daddy. Come for a portion. Taký dým z neho voky sa vyparil. Kde je ten náš kamarát? Poď sem. Ó, oh, pozor. Ne, mimozemšťania utočia na zem. Oni majú laserové zbrane. Náboje vám schladia mysel. Nič nebude.
Ty kokos, to čo, aké lasery na mňa vysielajú, odkiaľ sa zjavujú. Vždycky sa otočím a sú tam. Ne! Toro. Ne, zdechni. To bol posledný? Dúfam, že to bol posledný, ty kokos. Oni sa zjavovali odčadiaľ, to ani není možné. Ne, už žiadnych nechcem, díky. OK. Ty kokos, to bol nejaký extrém. The liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I take it I can count on your support. The fuck just happened? What are you talking about? We discussed globalization, the state. Stay the fuck away from me. But it's a good cause. Je to dobrý prípad, je to pre dobrú vec. No jasné. Kde mám kedy? Oprašli sme to na zlato 100%. Woo! Kámo, high five! Poď sem, high five! Poď sem, poď! High five! High five! To bol nejaký flip, ste videli? High five! High five! Ale to určite nebola čistá tráva, takéto stavy neexistuje, aby mal niekto stráviť. On tam primiešal nejaký kokáč, hráč. Dobrý deň, slečna Hrošica, aj vy tu pofajčiavate marihuánku? Neviem, či toto je nejaký legálny park zvláštnych stavov. Je, tu je kedy! Kedy už som myslel, že som ťa strátil! Ty si zlatý, ty si ma tu počkal. Oni mi ho iba preparkovali. To je zlaté. V pohode, nechceli, aby som mal mokré pneumatiky. Yeah! Dobre, tak už idem konečne za Lesterom a ideme na normálnu misiu. Ale už som si do srandy a toto bolo úplne šialené. Tam tarara, tam tarara. Gogo sa valí! That's my jam! Žiadny biber, Radio Rebel! Woo! Sorry. Tak tuto je moje rezervované špeciálne miesto na parkovanie kedy. Ani mi nezmokne, najlepšie aké sa dalo. Zaparkoval som v krabici, dúfam, že mi ho nepošlu niekam na more. A ideme za Lesterom. Lester, ak ti Michael nekrysá, ty pako. Ak toto oblečenie nebude vyhovať Lesterovi, tak fakt neviem. The hell is this place? Asi hej, konečne. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes. Okay, listen. What do you got? The Holy Grail, the Union Depository, and they say it cannot be hit. Hasn't been yet. Look. I just owe some Mexican hood a couple million bucks cuz I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here. Which Mexican? Martín Madrazo. He's not supposed to be very nice. No, when I met him, he was charming. So what do you think? Let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like? Well, store's usually easier. But I gotta make a big take. Well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring. Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys. There are no old guys. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City, but he went quiet. All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not? I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys. Super! Tak zase spomínali Nika, aby sme sa cítili tak, že spomíname na staré GTAčko. Eastern European guy, Niko Bellic. Dobre, tak máme polovičatú tú Audinu, to sa mi úplne páči, ak nechceli zaplatiť autorské práva, tak Audi iba predelili na poli. FIB buddies? What are you talking about? I checked out the WPP thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. But for starters, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills. No, maybe they thought this would be the best cover. And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month. Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and then withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white, middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident. The shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley. Yeah, all right.
Lester, I'm very impressed. Look, we can talk about this another time. Take these glasses. My eyesight's fine. They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need. Cool, tak tam dal nejaké špeciálne brýle, cez ktoré uvidí. A ideme si nakúpiť nejakú výbavu. Tak toto zaparkujem. Here we are. Here we are. Počkaj, to je nejaké klenotníctvo? Á, máme si dať vlastne teraz... Ó, to je super, si môžeme odfotiť. Dobrý, slečinky, hej! Krásny klobúk. Tak to má byť. Sorry, kámo, nechal som sa rozstýliť. Prepáčte. Jasné. Výborne. Ó, to ono. Sorry, bol som iba trošku rozstýlený. Ježišmarja, kámo, hneď nemusíš vyšilovať. Dobrý. Darí sa? Výborne. OK. To sa jak tam mám dostať? Zo zadnej strany? Oh, dobrý. Asi spredu nejakým spôsobom. To je nejaká teraska? Ne, to je obchodné centrum, asi nejaká malá ulička tuto. Wow, pekná ulička. Dobre, tak ideme dovnútra. A ideme fotiť. Dobre, už som na to došiel. Ja som nevnímal moc, keď kecali, tak som nevedel, že o čo sa jedná. Ale máme si to tu nafotiť, lebo to tu pojeme vykradnúť. OK, teraz toto všetko kontrolujú. A OK. Hej, kráska! Ale tie brýle mu svedčia. Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste? Cheap. Má rada jahody. This ain't my wife we're talking about. I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe... 10 grand? Our rings start at 8. Our pendants... 10 grand! $10,000. Nechcem moc míňať, sorry. To je toľko peňazí. Last, or am I just paying for the Evangelico logo here? No. We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum. Nothing but the best. Wow, to sú nejaké šperky. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around. Think about it. Come back to you, baby. Don't go anywhere. I understand. Okay. Thank you, sir. You got it. Come back to me. Okay, tak sa tvárime, že sme si vybrali šperky. Michael to dobre uhral. Ty kokos, dobre to uhral. Dobre, tak sme si vybrali asi najdrahšie veci, čo majú v obchode. A teraz sa vrátime späť k Lesterovi, keď máme fotečky. Čau Lester, jak s nami hovorí? Cez mobil alebo? OK, tak si ideme zariadiť. A musíme nájsť spôsob, ako si vyliezť na strechu a potom sa dostať cez ventiláciu dovnútra. Asi v noci to pôjdeme vylúpiť. Tuto mi si inak spomínalo dosť ľudí, že to bude zaujímavé, tak sa dosť teším. Look, there. Some construction. Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof. Tak, tu zaparkujem tak trošku. A pomocou toho lešenia. Ahoj, oči. Excuse us. Skúsim vyliezť hore. So you keep up with the old crew? Well, after your death/disappearance, there wasn't much holding us together. Yeah. You see him at all? After the incident? I kept tabs on him. Lekárnička. Know that he didn't blame me. Where's mine? Inak pochybujem, že by bolo takto otvorené lešenie dovnútra a nechali by tu všetok stavebný materiál, však by to niekto ukradol. Where did they bury him? They buried him? Not as far as I know. He's probably a John Doe then, right? What do you think? OD, shootout? Ventilácia. Just a car crash, right? I'm on the roof. Majú tu krásny plánik. Get into the... Ja nevidím cez kameru. Get into the high ground and take some shots. 2000 years later. Aha, to je tam vzadu. Dement! Teší ma. Som myslel, že do toho uzamknutého. Však sa chyť, ty kokos! By to sa na nás tak sa chytí, kto to slepne na stenu a spadne. Jak moucha. Tak sme tu. Najvyšší bod, vyliezť hore. Right,
Dobre, tak si to odfotíme. Tada. Hotovo. Jaké salto. Super, tak to máme hotové. Ja fakt prepáčte, že som tu teraz dosť failoval, len ja cez kameru nevidím, čo sa tam píše, lebo kamera mi akurát zakrýva tam, kde sú titulky. Plus ešte som bol sústredený, tak som moc nevnímal, čo hovoria, takže som úplne bez inštrukcií skoro išiel. Whoop! Ale tak došli sme na to po tých 20 minútach hľadania na streche, to áno. Dá sa to skrátiť a ďal to? Moc nedá, nemám do čoho spadnúť. Tak ideme slušnou cestou, jak sme došli. Whoop! Oh! To som nechcel, ja som sa vyskočil a dať Dolphin Dive. Here, take your glasses back. Som si namiesto toho rozkopol pravé svetlo. Demencia. Kam máme ísť? Garment Factory. Takže zavezeme späť Lestera tam, odkiaľ sme ho zobrali. A táto časť misie bude snad hotová. A chcem tu Jewelry, to zlatníctvo, vylúpiť zo selasím. Klenotníctvo, tak. Už keď sám, tak už riadím zle. Barnell Bros. Workers have their uses. Okay, let me set this up. To už si hneď vyvolá tie fotky? To je aká rýchlosť, to sa mi páči. Prečo nevieš ja fotky toho zadku, čo som fotil? To bolo krásne. Methods don't change. Right, not for a pro. Well, mapping out the options. Showing you all the angles, that's my area of professional expertise. Making decisions, that is your domain, my friend. Here. Now, there's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb. Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your, famous way with people and four carbine rifles. We can't buy them and risk them getting traced. No, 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 we've got to find some in circulation. It's awkward, it's, real awkward, but this is the gun favored by LSPD tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the LS River. All right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike. All right, if you vouch for him, I'll take the risk. So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart? Teraz si musím vybrať. Ne, ja si nechcem vyberať, to je zlé. Všetká voľba je na mne. Ani sa asi to není, ani vás sa nemôžem spýtať, čo radšej. Smart, som počul, že keď ideme múdro, tak zarobíme menej. Ale keď ideme loud, tak zoberieme viacej. Alebo opačne. Dobre, tak ideme na hlučno. To je ono. Still a hothead? Some things never change. Select personnel with that in mind. As ever, the better they are, the bigger the cut. Now the driver, they'll source the bikes, lead you out through the tunnels. Ja, tak teraz si mám vybrať nejakého vodiča. Cool. Cut, 14, 8. Radšej to lacnejšie, ušetríme, však je kríza. Okay. This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure. Guns. Yeah, it might be hot and heavy in there. This guy, I'll keep it from going bad. Lacného! Norm. Came across as a bit of an idiot, but could be useful. Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside. OK, toto si musíme zaplatiť. Hacker je dôležitý kvôli tomu, že chcem viacej času na toto urobiť, takže to drahšie. Paris. Good. Feminine touch. She'll be able to find any back doors they got. Cool. That look good to you? Are you sure? Máme zostavu. Potvrdzujem to. Tada! Okay, I'll look into how you can find a tech team and get their weapons and I'll be in touch. Yes, good.
I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys. Whoa, what? My rep don't count for nothing no more? You're a dead man, Michael. I'll call you. You're a dead man, Michael. You cannot do anything good. You're too old for this job, Michael. Neviem, prečo som nahodil indický prízvuk. Indický, tak. Yeah, mission passed. 75% na striebro. Dneska nám to ide. Väčšinou máme bronzky, idem so Selassiem. Nie je to tým, že som bez Selassie. Zrem prdel. Dobre, v pohode. Tak ďakujem, že ste si pozreli túto epizódu GTAčka. Bola bez Selassieho, možno bola trošku hlubšia. A ešte mi volá Franklin, tak si to vypočujeme. Hey, what's up? Hey, man, it's me, Michael. Sorry za ten zdarajný stil. I gotta get hold of the money for that house we pulled down. So, I'm getting a crew together for, you can guess. The pay will be awful, and the risk will be high. But you might learn something, if you're interested. Man, that's not exactly a great sales pitch, dog. But I guess I gotta start somewhere. Thank you. Maybe one day you can put together your own deals. Your own jobs. So, there's still some... Sorry, iba si na mapke zaznačím, že kam mám ísť, hneď budeme pokračovať, aby ste počuli konverzáciu. On teraz tam netrafím. Tak, Wunderbra. Preparation I gotta do. Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details. OK, tak sme to zrušili. Tak ešte raz, ďakujem, že si pozreli túto epizódu. Ospravedlňujem sa, ak som bol nudný alebo tak. Som poriadne unavený a bez Selassieho to není ono, ja vám hovorím. Navštívte, keď sme dvaja, lebo to obkecávame, spolupracujeme, striedame sa. Tak na budúce to už bude s ním a ak chcete viacej epizód, tak nezabudnite dať like, ja to im teraz savenúť a vidíme sa na budúce, až keď budeme lúpiť banku. Takže zatím. Wow.